Prepáčte, z vašej banky unikli údaje 6 miliónov zákazníkov. Áno. A ešte aj vy ste to pokašľali. Áno, viem, mrzí nás to. Z vašej telekomunikačnej firmy unikli osobné údaje 10 miliónov zákazníkov. Ja som už povedal, že je mi to ľúto. Hej, ale to je presne ten problém. Keď stratíte dáta zákazníkov, problém zostane ešte veľmi dlho. Vy sa ospravedlníte a my ideme ďalej a potom nás o pár rokov niekto podvedie. A pomohlo by, keby sme povedali, že rozumieme, že je to stresujúce a že sľubujeme, že posilníme naše systémy. Nie. Tak my už iné nápady nemáme. Takže si to zhrňme. My nemôžeme byť anonymní zákazníci vašich služieb a vy ste dokázali, že neviete ochrániť naše osobné údaje pred zločincami. A čo keby sme sa ospravedlnili ešte raz? Mňa niekto určite podvedie. Neboj sa, budeš v pohode. Hej, kedy ideme na obed?